Ďalšia dráma na Markíze. Po minuloročnom odstavení dlhoročného moderátora Michala Kovačiča sa televízia rozhodla odstaviť aj moderátora večerných správ a aktuálneho šéfa odborov Viktora Vinceho. Prečo ste ma tak zarezali do Braňo? Markíza totiž informovala, že Vinceho a jeho kolegyňu Zuzanu Čímovú presúva do svojho nového online vysielania TN Live. Oni však o tejto veci boli informovaní len krátko pred zverejnením, aj keď s ňou nesúhlasili. Čo ja vím, čo mňa to nezaujíma. Viktor Vince, šéf odborov, by tak vlastne takmer úplne zmizol z obrazoviek najsledovanejšej televízie Markíza a presunul sa úplne do online, kde by dokonca podľa jeho informácií musel vysielať až 2-krát denne namiesto 1-krát, a to aj bez zmeny ohodnotenia. A to je, že si jeho! Okrem toho vedenie Markízy pred pár týždňami spustilo zákernú billboardovú kampaň proti odborom. Niekoľko článkov, ktoré mali ešte pred kauzou TN Live zdiskreditovať Viktora Vinceho, sa objavili na stránkach médií patriacím skupine Penta. Ale ja hovorím, už čo je veľa, to je málo. Za Viktora Vinceho sa postavilo už takmer 100 zamestnancov Markízy, vrátane novej moderátorky na telo Karolíny Lacovej, ktorá v lani vymenila Michala Kovačiča. A čo na výhrady odborov hovorí vedenia generálny riaditeľ Peter Gažík? A nič také konkrétne. No veď toto. No máme tu aj jeden koniec kariéry. Kopačky totiž po vyše 20 rokoch vešia na klinec známe meno našej repre Tomáš Hubočan. A teraz som skončila ja, ale o chvíľu som späť, nebojte sa. Áno, my sa nebojíme, len aby sa ty nemal. Nedá sa žiť strachu. Aby si neskončil. Nie, srandujem. Ďakujeme, Peťo. Nie, pani šéfka, všetko v poriadku. Ďakujeme veľmi pekne. A áno, títo, ktorí svojho kolegu nepodporili, si z toho robia srandu. V televízii ostaneme. Slovenská televízia v rozklade, v skratke STVR, má novú riaditeľku. Král v zámku. Ja mám židli. Stala sa ňou Martina Flašíková, dcera Fedora Flašíka, po ktorom zdedila dezinformačný web E-Report. Maroš, choď kecať inde. No nič, úpadok verejnoprávnej, skôr štátnej televízie bude zrejme naďalej pokračovať. Great success. Fico tento týždeň oslavoval svoje prvé narodeniny. Na zdravie. 15. maja totiž ubehol rok od atentátu na jeho osobu. Z akcie proti nenávisti, ktorú tak nazval, sa však stal útok na opozíciu, novinárov a aktivistu z demokratov, ktorého dokonca obvinili z vyhrážania. To bude z dnešnej epizódy Minút všetko. Ďakujem za vypočutie a teším sa na vás opäť o týždeň.